pre lacné coiny a balíky do FIFA navštívte stránku FIFA Coin Zone a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Chcete získať okolo 20 eur zadarmo? Tak kliknite na link v popise a prostredníctvom offerzoo.com sa riadite inštrukciami, ktoré vás dovedú na stránku blockchain.com. Vytvoríte si účet, overíte svoju identitu a vyzdvihnete si peniaze cez vašu preferovanú metódu. Takže čau tie dnešného videa, v tomto videu tu máme Ultimate Team of the Season Foot Champions odmeny. Takže ak by bolo na tomto videu 650 lajkov, bolo to úplne super, ak si tu nový určite zanechajte odber, pre viac toho kontentu už dúfam budem v pohode vedieť točiť aj nejaký ten gameplay, keďže práve už to mám dole všetko, takže uvidíme ako na tom budem, postupne budem začínať pomaly hrávať a uvidíme proste, ok? Čiže poďme asi rovno na to, Fritu už vyzdvihol Division Rivals odmeny, takže pôjdeme si ich najprv otvoriť, potom sa presunieme na player picky a potom ešte otvoríme 100 kapeky z fučem odmien, keďže Freak dal gold 1, takže máme tu 15 kapek a 3 35 kapeky, tuším, že sú to odmeny z Division Rivals, keďže sme teraz tuším v 3. či 2. divízii, takže ideme to rovno otvoriť a let's go proste, poďme na to, chcem ešte pozrieť inak na rýchlovku šance, 2,7, ono kvôli tomu, že je rest of the world, tak vidíte 21% šanca, to je veľmi good, takže uvidíme, či nám nejaký sa nepošťastí z tých tradeov, ako máme 200 kapeky, tak by mohlo akože, mohol by padnúť aspoň nejaký ten rest of the world tots, ale uvidíme, no uvidíme, ako sa zadarí, hlavne sa teším na player picky, tam som zvedavý, ako videl som väčšinu, že veľa ľuďom padajú šítky, napríklad Sarabia, samozrejme bránkari, že Oblak, tuším tam je a Alisson, tak, takže to osobne ja očakávam, ale uvidíme, možno sa nám zašťastí ako vtedy s Pepem, nikdy neviete, dúfajme v nejaký zázrak, že nám padne tylo Messi a Ronaldo z obidvoch player pickov, to som už videl, že sa stalo teraz niekomu, takže uvidíme, či náhodou aj nie aj nám, dobre, poďme rovno na prvý 35 kapek, no walkout, keby z tohto bol jeden walkout, tak by som bol veľmi spokojný z týchto tu 4 pekov, vyzerá to tak, že aspoň skôr nebude, ale uvidíme, môže sa to stále zmeniť, druhý 35 kapek. Omej, chcel by som vidieť to walkout logo, bolo to úplne mega. Nope, toto to konkrétne nebude. Bude to konečne prvý board z týchto tu pekov. Toto bude aspoň nejaká 84 plus, že by do SBC by sa nám to teraz celkom zišlo. OK, je to Diego Costa. Je to Morata, OK, je to Morata. Ja som vedel, ja som si len zmetlietol meno, viete, ja som vedel. Jasné, som čakal, že to bude Morata, chápete? Čiže, jop, je to Morata. Dobre, poďme na to posledný 35 kapek predtým, ako sa vrhneme na naše player picky. Bohužiaľ, veľká to z tohto nebude. Hovoril som, že som to nejako nečakal, ako bolo by to super nice, ale bohužiaľ nie, nebude to ani board. Takže uvidíme, pôjdeme rovno na tie player picky, dúfame, že sa tam zadarí niečo lepšie. Takže ideme si to vyzvinúť, ako som hovoril, gold 1, čiže túto to rovno máme, boom. Ultimate odmeny, čože asi toto sú asi najdôležitejšie odmeny, by som povedal, si myslím. Ja som samozrejme víkendovku ešte nehral, ako som to spomenal, že Freak to odohral, čiže neviem, ani víkendovku ešte možno nebudem hrať nejak najbližšie, možno 2 týždne, neviem, nie som si istý, ako na tom budem. Každopádne 50 000 coinov, 2000 tých kvalifikačných bodov a máme tu Jumbo Lajček za hráč, čo je vlastne 2x 100 kapek a potom 2 player picky, 1 zo 4 a samozrejme máme tam garantovaného aspoň jedného hráča z Ultimate to. Čiže ideme rovno na player picky, pravdepodobne to najdôležitejšie v tomto videu, by som povedal, hovorím, videl som oveľa viac šitiek ako niečoho dobrého, takže neočakávam od toho absolútne nič, ale nikdy neviete, takže poďme sa na to brhnúť rovno. Prvý player pick, otvorím ruko, ty kokos, ktorú som mal mesiac mimo, poď, získaj mi Messiho Ronalda, poďme, please, prvý player pick, kto to bude? Ja som to čakal, ľudia, ja som to čakal. Je to jasné, bude to Sarabia a Alisson, sledujte, okej? To je Alisson a teraz bude Sarabia, okej? No kápa, ja som to hovoril, že bude dvaja Sarabiovia, alebo to bude Alisson, alebo Oblak, alebo Sarabia, proste niekto z nich to bude určite. Tu máme rovno prvého, okej? Rovno prvého, máme tu Alissona, ktorého máme aj TOTS verziu, čiže super, už ho máme aj takto, perfektné. No nič, pôjde do SBCčky, čo viac narobíme, dalo sa to čakať, osobne fakt ja čakám, tuto bude Sarabia, ľudia, hej? Chcete to vidieť, bude to Sarabia, okej? Ja si urobím no look, okej? Ja pôjdem odľava, doprava, si to budem odhľadať po jednom. Let's see, okej, takže dobre. Takto. Dobre, malo by to byť otvorené, idem na to. Demarconaj, ďalší. Oblak, tu máte druhého brankára, jasné. Ešte tu stále môže byť ďalší, ale nemyslím si. Nuzolo a posledný. Vorgom. Tuto máte ľudia, dvaja brankári. Toto som videl vo väčšine odmenách, že buď Alisson plus Sarabia, alebo dvakrát Sarabia, alebo dvakrát Alisson, alebo dvakrát Oblak, alebo Alisson a Oblak, alebo Oblak a Sarabia. Toto som videl väčšinu času a toto sa nám stalo tiež. Čiže dalo sa to čakať ľudia, ja som to osobne čakal, že budú to šitky. Sú tu dosť podľa mňa malé šance na tieto odmeny. Na League One sa mi zdali celkom lepšie šance. Nie len kvôli tomu, že nám padlo, ale pozeral som a celkom to padlo aj Di Maria, sa ukazoval aj Cavani veľakrát a všetko možné. Tuto podľa mňa bude hrozne ťažké získať niečo lepšie ako Alisson a Oblaka, Sarabiu, Kimicha, Bernard a Silvu a Quagliarellu. Podľa mňa lepšie tí, keď niečo získate, tak ste dosť lakeri. Čiže klasika, budú to hráči, ktorí nám pôjdu do nejakej ikon SBC, čiže napríklad R9, OK, dobre, dajme tomu 2,95, stále si myslím, že sa tá víkendovka oplatila hrať kvôli 2,95, hej, stále si myslím, že to je celkom good, ale samozrejme je to jedno z tých najhorších, čo nám mohlo padnúť.
celkovo z toho výberu, hej. Stále je to samozrejme nice, že máme nejaké tie ratingy za to, že sme, že proste odohral free weekendovku. No nič, stále nás čakajú 200 kapek. Vidíte, že v 125 kapekoch je 21% šanca na to, čože každý piatý 125 kapek by vám mal garantovať proste, ako samozrejme je to randomné, ale mali by ste cca každý piatý pek dostať to zráča. Čiže máme 200 kapeky, kde je možno tak 17% šanca na to, tak poďme sa pozrieť, je to celkom dosť veľká šanca, tak uvidíme. Z týchto pekov, ak nepadne jeden vokál, budem veľmi sklamaný. Ak padne jeden vokál, budem s tým pohode, ak padnú dva vokály, bol by som veľmi rád. Poďme na to, prvý pek, otvoríme to nose pack, why the hell not, please, jej, no tak dajte mi aspoň vokál, dajte nám aspoň nejaké tie coiny, keďže ste nám dali úplne nič. Je to obyčajný board. A Brazilec, SOZ a to je Taliska. To je Taliska, OK. Takže to je prvý pack, máme 83. OK, máme board, hej. A to je, počkej, čo? To je jediný board? To je jediný board v packu. OK, máme jeden board, máme jednu 83 a potom ostatné sú 82 a nižšie, OK? Čiže podľa mňa veľmi perfektný 100K pack, taký ako vidíte väčšinu. Nádhera, fakt že nádhera. No nič, ideme rovno na druhý. Otvoríme to pitím, to je nejaká limonáda, čiže ideme na to. OK. Limonáda, no tak urobím aj no reaction zároveň, okej? To by bolo asi všetko v tomto videu, ak sa mi dopáčilo. Určite zanechajte like, mne sa teda rozhodne nepáčilo, tak zanechajte nejaký pozitívny komentár. S ktorými nezabudnite zanechať odber a zapnúť notifikácie pre ďalší takýto kvalitný pack opening. Ja sa s vami lúčim a čaute.